Krásnu stredu, milí diváci. A dnes sme si pre vás pripravili pravidelný magazín o dianí v hlavnom meste. Sledujete Metro dnes. V našom pravidelnom cykle, v ktorom predstavujeme miestne úrady jednotlivých mestských častí, zavítame do Záhorskej Bystrice. S hosťom v štúdiu sa porozprávame, ako Bratislavčania a Bratislavčanky triedia odpad a akým chybám sa pri triedení vyhnúť. Na úvod však aktuality za uplynulých 24 hodín. Lekári Národného ústavu detských chorôb zaznamenali počas prvého prázdninového víkendu vyšší počet pacientov v úrazovej ambulancii oddelenia urgentného príjmu. Celkovo ošetrili 250 detí s úrazom, z nich 10 malo prasknutú lebku v dôsledku pádov na hlavu alebo prenáraz. Častými príčinami sú tiež pády z bicykla, koňa, preliezačky a úrazy na trampolíne. V Bratislave žije niekoľko desiatok druhov komárov. Najviac problémov narobia druhy, ktoré sa liahnú v záplavových oblastiach a po povodniach. Vďaka zásahom je situácia pri Dunaji či Morave zásadne lepšia ako v predošlých sezónach. Za posledný mesiac mesto vykonalo 14 zásahov v lokalitách, kde zaznamenali nadlimitné hodnoty výskytu lariev komárov. Prvé projekty z oblasti nezávislej kultúry a umenia na území Bratislavského kraja by mali dostať finančnú podporu v priebehu júla. Ide o projekty pôvodne posudzované v rámci Bratislavskej regionálnej dotačnej schémy. Tá však bola na tento rok v dôsledku pandémie nového koronavírusu pozastavená. Projekty budú nakoniec podporné z individuálnych dotácií a z nadácie Tatra banky. V roku 2015 boli zistené závažné statické nedostatky budov Apollo Business Center. Developer HB Reavis ho začal asanovať v novembri. Na jej mieste bude stať Business Centrum Nové Apollo, ktorého dokončenie je predbežne stanovené na rok 2022. Asanačné práce intenzívne pokračujú aj v týchto dňoch. Vedenie Slovenského národného divadla plne podporuje stanovisko ministerky kultúry Natálie Milanovej, ktorú nepresvedčili argumenty primátora hlavného mesta Matúša Vala a magistrátu v súvislosti s výstavbou električkovej trate pri novej budove Slovenského národného divadla. Vedenie divadla a viacerí umelci v minulosti podporili iniciatívu za zachovanie pešej zóny medzi Slovenským národným divadlom a nábrežím Milana Rastislava Štefánika. V Petržalke majú opäť Luna Park. Viete, kde ho nájdete? Petržalský Luna Park sa nachádza na travnatej ploche na Panonskej ceste číslo 31 na Budatinskej ulici. Kolotoče sú k dispozícii každý deň od 15. do 22. hodiny. V Luna Parku nájdete atrakcie ako sú Extrém, Booster, Breakdance, Ibiza, Autodrom, The Tower, veľký reťazkový kolotoč, Twister a pre menšie deti sú k dispozícii detská manéž, helikoptérky, labyrint či zrkadlá. V našom meste nájdete viac ako 100 fontán. Najnovšie k nim pribudla ďalšia, ktorá ponúka úžasné vodné divadlo. Novú fontánu spustili priamo pred vežiakom Nivy Tower. Jej trysky vedia vyčeriť nespočetné množstvo kombinácií scén striekajúcej vody. Súčasťou fontány je 12 čerpadiel a 12 miliónov farieb. Výška, do ktorej sa dokážu kvapky vody dostať, je až 2,8 metra. Autobusové obratisko v Rusovciach sa nachádza nedaleko železničnej stanice a v posledných rokoch bolo dosť zanedbávané. Zdá sa však, že to nemusí byť stav trvalý. Zástupcom tejto mestskej časti sa totiž podarilo získať z integrovaného regionálneho operačného programu takmer 500 000 eur a chystajú sa tento priestor významne obnoviť. Aj dnes vám predstavíme úrad jednej z mestských častí. Tentokrát to bude Záhorská Bystrica, kde sa pozrieme na oddelenie sociálnych vecí a tiež na stavebný úrad. Vitajte v Záhorskej Bystrici. Dnes vám predstavíme kľúčové oddelenia miestneho úradu a povieme vám, čím momentálne žije táto obec. Sociálne oddelenie je určite jedným z najdôležitejších oddelení miestneho úradu v Záhorskej Bystrici. Čím sa prioritne zaoberá? No, je jedným z dôležitých, ale v Záhorskej Bystrici nemáme žiadne také úplne vypuklé problémy v sociálnej oblasti. Zaoberáme sa teda najmä, veľa občanov potrebuje rozhodnutie do sociálneho zariadenia, ak chcú príbuzný dať občana, príbuzného, o ktorého sa nemôžu starať, alebo je veľmi chorý, alebo je prestarlý. Potom vybavujeme pre občanov jednorazové finančné príspevky, ktoré poskytuje mestská časť pri narodení dieťaťa
rodičom pri úmrtí občana Záhorskej Bystrice, vybavovateľovi pohrebu poskytujeme. Príspevok je po 100 eur. Veľmi, veľmi v poslednej dobe sa osvedčilo obstarávanie alebo zabezpečovanie obedov nepracujúcim dôchodcom, ktorých je v súčasnej dobe 20. Ďalšou oblasťou, ktorá je veľmi využívaná občanmi Záhorskej Bystrice, je sociálny taxík, ktorý funguje už niekoľko rokov, obstaráva občanom cesty k lekárom, do zdravotných stredísk, do nemocníc, ale aj na nejaké komerčné účely a za veľmi výhodné ceny. Čiže ten sociálny taxík si môžu objednať, čo ja viem, nielen seniory, alebo je to špeciálne služba pre seniorov? Je to špeciálne služba pre seniorov a sociálne odkazaných, prípadne pre rodiny s malými deťmi. Čiže môžu si aj mamičky, ak nemá odvoz, ja neviem, zdravotné stredisko naše nemá obsadenú ambulanciu detského lekára, čiže naša obvodná lekárka a pediatrička je v Lamači. Takže ak sa nevie tam dostaviť, môže si objednať taxík. Pokiaľ ide o tie žiadosti o umiestnenie do rôznych domov sociálnych služieb, darí sa vám týchto ľudí umiestňovať? Lebo Záhorská Bystrica nemá vlastné zariadenie. Záhorská Bystrica nemá vlastné zariadenie. Máme v Záhorskej Bystrici dve, ktoré sú ale súkromné. Doteraz sa vždy podarilo. Stavebný úrad určite patrí medzi najvyťaženejšie oddelenia v Záhorskej Bystrici. Čím sa prioritne zaoberá? Zjednodušene by sa dalo povedať, že jeho prioritou je vydávanie stavebných a kolaudačných rozhodnutí. Keďže Záhorská Bystrica sa rozrastá celkom slušným tempom, určite máte tých žiadostí veľa. Áno, máme veľa, pretože veľká výstavba prebieha aj v starej časti Záhorskej Bystrici, kedy ľudia dostavujú preluky, rekonštruujú vlastné rodinné domy, ale otvárajú sa aj nové lokality, ako je napríklad lokalita medzi krematóriom a centrom Záhorskej Bystrici, kde sa pod chatovou osadou pod Kerepušky realizuje príprava inžinierských sietí a komunikácií. A tu na developer pripravuje výstavbu rodinných domov v prvej etape a v druhej etape by tu mohli pribudnúť aj bytové domy. Dostavujú sa mnohé iné lokality, ako je lokalita pri Bile, Krče, kde sa realizujú rodinné domy, ale aj bytové domy. Takisto prebieha veľká výstavba v lokalite Záhorské sady aj mnoho iných teda výstavby. Aktuálne čo teraz riešite? Čo vás najviac nejak zamestnáva? No väčšinou je to všetko tie stavebné povolenia a kolaudačné povolenia. A s akými otázkami za vami najčastejšie ľudia chodia? Keďže sme malou mestskou časťou, tak riešime kadejaké problémy, ale väčšinou sú to problémy, ktoré sa týkajú stavieb. Tak dojdú ľudia konzultovať to, ktoré práce môžu realizovať bez povolenia, ktoré sú len udržiavacie, alebo sa prídu opýtať, čo môžu realizovať na ohlásenie drobných stavieb, na stavebné povolenie, koho osloviť ako dotknutý orgán. A väčšinou sú to naozaj konzultácie, ktoré sú spojené so stavbami. A sú nejaké vážne problémy treba s developermi pri dodržiavaní stavebných povolení? Tak máme aj veľa problémov, je to hlavne znečisťovanie komunikácií, kedy nevedia zabezpečiť, že výjazd vozidiel na cestu musí byť zabezpečené, aby naozaj neprišlo k znečisteniu. Mnohokrát máme problémy s dodržiavaním pracovnej doby, že vykonávajú hlučné práce aj neskoro v noci alebo v nedeľu. Pán starosta, počas koronavírovej epidémie boli obmedzené aj úradné hodiny miestneho úradu. Ako to vyzerá už teraz v týchto dňoch? Tak v týchto dňoch úrad Záhorskej Bystrice funguje úplne normálne, to znamená vlastne takisto aj úradné hodiny, aj stránkové hodiny sú vlastne v tých štandardných režimoch, ako to je bežne. Už príjmame vlastne stránky normálne na pracoviskách, to znamená počas korony alebo ešte v rámci toho aj tých už uvoľňovacích termínov bolo vytvorené také, by som nazval špeciálne stránkové pracovisko, ale v momentálnych už teraz je to vlastne normálne, tak ako to bolo bežne, s tým, že samozrejme vyžadujeme alebo požadujeme
požadujeme, aby tie stránky mali stále rúško. Čím všetkým teda v súčasnosti žije Záhorská Bystrica? Tak Záhorská Bystrica, vlastne pripravujeme sa na hody, rozbiehame alebo pripravujeme teda malé hody, samozrejme aj veľké hody. Začínajú bežať už aj, samozrejme začala školská prevádzka naplno. Pevne verím, že materská škôlka, že ľudia bude záujem, to znamená, budeme sa snažiť aj materskú škôlku aj počas letných mesiacov, keď bude teraz zo strany rodičov a detí záujem, tak aby bola otvorená už podľa ich požiadaviek. Pokračujeme v revitalizácii školského areálu, kde začíname vlastne s výstavbou tartanovej bežeckej dráhy, dokončuje sa tam basketbalové ihrisko, prijazdové chodníky. Pre televíziu Bratislava Silvia Vnenková. Nie všetci obyvatelia a obyvateľky Bratislavy triedia odpad správne. Možno to je nezáujem a možno nevedomosť. Ak si nie ste v prípade niektorých odpadov istý, do ktorého kontajnera patria, aj to nám dnes vysvetlí PR manažer spoločnosti Naturpak Marek Princik. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Začneme rovno takou aktualitou. Od druhej polovice tohto roka malo dôjsť k vrecovému zberu odpadu vlastne spred rodinných domov v Bratislave. Už sa to začalo, alebo sa to ešte len plánuje? V podstate projekt sa začína v tomto mesiaci, alebo teda v posledných dňoch sa distribuovali už rolky s vrecami žltými a modrými do vybraných mestských častí. A v podstate od augusta by sa už malo začať zbierať týmto systémom. Je tam nastavené mesačné prechodné obdobie, kedy budú ponechané aj zberné hniezda, čiže ľudia budú mať teda čas si na to zvyknúť, na tie vrecia. Zatiaľ je teda nastavené na jeden mesiac, takže aby to nebolo taká náhla zmena, lebo je to naozaj zásadná zmena systému triedenia a treba si na ňu aj zvyknúť. Vždy sa objaví pri nejakom novom zavádzaní užite nejaké pochvalné slova, ale aj kritika. Bolo to tak aj v tomto prípade. Tak aké také hlavné mýty alebo kritika sa vznietila ohľadom tohto? Áno, tá kritika je teda veľká. Treba to stále vysvetľovať. Pán primátor, vlastne, ktorý inicioval tento projekt, by k svojmu rozhodnutiu nedospel, pokiaľ by tie zberné hniezda nevyzerali tak katastrofálne, ako vyzerajú práve v tých rodinných zástavbách. Ale treba však povedať, že zlá situácia je aj na sídliskách. Aby sme zase nekrivdili, alebo aby si ľudia nemysleli, lebo to tiež je teraz predmetom diskusí na sociálnych sieťach, že my v rodinných domoch nevieme triediť a vy na sídliskách viete. No nie je to tak. Situácia v Bratislave nie je dobrá. Úroveň triedenia je ďaleko podpriemerná v porovnaní s inými lokalitami na Slovensku. Takže máme na čom pracovať ako Bratislavčania a chceme na tom pracovať. A vrecový zber sa nedá realizovať na sídliskách a dá sa realizovať iba v rodinných domoch. A dá sa povedať, že zhruba štvrtina až pätina teda domácnosti v Bratislave prípada na rodinné domy. A to už není úplne málo a môže to v tej celkovej, v tom výsledku pozitívne ovplyvniť kvalitu triedenia v Bratislave. Keďže vrecový zber, máme to otestované v našich mnohých analýzach po celom Slovensku, aj analýzach našich partnerov a priateľov z iných organizácií, že vrecový zber je oveľa kvalitnejší. Súvisí to s tým, že ľudia si doma do tých vriec, prípadne do tých menších kontajnerov, vytriedujú tie odpady precíznejšie. Nehodia si tam napríklad stavebný odpad do žltého vreca na plasty, hej, alebo v Bratislave sa tam nezbierajú len plasty, ale to možno trošku neskôr, alebo do vreca na papier modrého nevyhodia bioodpad, hej, alebo nejakú chemikáliu, čo sa bežne v kontajneroch stáva. To znamená, že tie kontajnerové stoiska, oni slúžia desiatkám domácností v priemere na jeden kontajner. Je tam teda určitá anonymita a ľudia si tam preto vyhazujú, čo sa im zachce. Má to svoje špecifika, svoje problémy. Takisto aj vrecový zber má aj nejaké nevýhody, ale v každom prípade my potrebujeme zlepšiť tú úroveň vytriedenia odpadov v Bratislave, ktorá je nedostatočná. A vrecový zber tomu môže pomôcť. Vy ste robili teda analýzu predtým, ako ste to zavádzali. V tej analýze budete aj pokračovať, pretože ak sa nemýlim, tak sa bude aj upravovať nejaká tá doba, kedy vynášať tie odpady a podobne podľa toho, aké budú potreby. Už sme si povedali, že možno nejaké chemikálie alebo stavebný odpad, veci, ktoré nepatria, ale skúsme si povedať o takých bežných veciach, ktoré naozaj možno spôsobuje tá nevedomosť, pretože vieme, že chemikálie nemajú ísť napríklad do plastu, ale povedzme si, čo môže byť spôsobené takou nevedomosťou. No, najčastejší problém, jeden z najväčších problémov, ktorý sa týka teda nielen Bratislavy, je taký celoslovenský, my hovoríme, že generálny, je, že občania nestláčajú odpady, ktoré vyhadzujú do kontajnerov. A ono to má veľa bočných efektov. A poviem taký príklad. Niekto si kúpi televízor alebo nejakú elektroniku, veľká krabica obrovská, otvorí modrý kontajner, hodí to tam. A to sa stáva naozaj, dá sa povedať, denne.
tá krabica zaplní ten kontajner veľmi rýchlo a skôr ako príde ten zvozový termín, príde ďalší človek, otvorí, vidí, že už nemá kam vložiť svoj odpad, tak buď ho hodí do hociktorého iného kontajneru, častokrát do zmesového, alebo ho vyhodí na zem. Alebo proste má menšiu motiváciu triediť odpady. To znamená, že toto opakujeme stále, odpady treba stláčať, hlavne tieto krabice, takisto plastové odpady, PET-flaše alebo nápojové plechovky, to všetko treba stláčať, pretože potom sa tie kontajnery zaplňajú oveľa rýchlejšie a ľudia sa potom sťažujú, že nemajú kam vyhadzovať odpady a treba častejšie vyvážať tie odpady a kopia sa nám tie problémy. Domáca izolácia je na teraz už pravdepodobne zažehnaná, všetci veríme. A ako vyzeralo toto obdobie, čo sa týka odpadov? No bolo to zaujímavé a zvlášť v Bratislave to bolo zaujímavé. Jednak celoslovensky stúplo množstvo komunálneho odpadu, v priemere okolo tých 25%, ale zdá sa, že miestami to mohlo byť aj viac. Súvisí to s tým, že teda oveľa viac ľudí sa držalo doma v domácnostiach, pracovali z domu, čiže stravovali sa z domu, tak je to také aj logické. A čo sme si ale všimli teda v tých kontajneroch farebných, jednak stále bol ten problém teda nestlačania, ale vo veľkom množstve sa tam objavovali veci, ktoré tam zásadne nepatria. To znamená, poviem konkrétne príklady, v modrých kontajneroch bežne použité vreckovky, použité hygienické potreby. Rušok sme veľa nenašli a v žltých kontajneroch použité jednorazové rukavice. Tiež nejaké hygienické potreby. Naozaj ľudia boli vtedy citliví na ten koronavírus, taký vnímavý, báli sa, bolo tu veľa, veľa takého strachu okolo toho. Napriek tomu v tých kontajneroch to nevyzeralo dobre a my sme preto robili aj taký apel na ochranu smetiarov a pracovníkov zberových spoločností a doteďovacích liniek, aby ľudia tieto veci vyhadzovali do zmesového, aby ich balili do nejakých gelitových sáčkov alebo tašiek alebo vriec. Takže naozaj bola tam určitá miera nezodpovednosti a popri tom, čo sme si všimli, keď sme začali otvárať tie zmesové kontajnery, tak to vyzeralo v niektorých mestských častiach Bratislavy, ako keby ľudia prestali triediť úplne. Na to možno môžeme aj nadviazať, pretože mnohí ľudia si stále myslia, ale vie to tam do jedného, to dotriedia neskôr, alebo aj keď to rozdelím, tak to zajú všetko dokopy, tak ako to je naozaj? No, to je tiež taká jedna... Asi veľká téma. Áno, veľká téma. Recyklácia nefunguje úplne dokonale v každej komodite, ale pri veľa komoditách funguje veľmi dobre, či je to papier, sklo, niektoré druhy plastov alebo kovy. A naozaj má to zmysel, to triedenie. Keby sme nemali tie čísla, tie štatistiky, že my vidíme aj to pozadie, to zákulisie, tak by som to netvrdil. A v každom prípade v Bratislave to funguje tak, máme tu dotrieďovaciu linku, odpad, ktorý z tých farebných kontajnerov cez ňu prejde, tak sa z neho vylúči tá časť, ktorá je recyklovateľná a ten zvyšok, ten taký nerecyklovateľný odpad alebo odpad nevhodný na recykláciu ide potom na energetické zhodnotenie. Ale inde, mimo Bratislavy a Košic, kde nie sú spalovne alebo teda zariadenia na energetické zhodnotenie odpadu, tak tam ten odpad, ktorý nejde na recykláciu, končí iba a jedine na skládke. Takže to je zle, to je zle. Takže recyklácia funguje s určitými prechodnými problémami. Niektoré druhy plastov mali veľké problémy a ešte stále majú. Ale napriek tomu my stále tvrdíme, Európska únia tlačí, aby sa zvyšovala úroveň recyklácie. Vznikajú nové recyklačné centrá, vznikajú nové projekty, startupy rôzne, ktoré dokážu si poradiť aj s ťažko recyklovateľnými materiálmi. To je jedna vec. A druhá vec, výrobcov obalov alebo rôznych ďalších materiálov Európska únia tlačí k tomu, aby sa pomalinky pripravovali, no už ani nepomalinky, ale rýchlo pripravili na to a menili tieto materiály za materiály, ktoré sú výborne recyklovateľné. Na úvod som hovorila, že keď ľudia nesprávne triedia odpad, v niektorom prípade to je možno nezáujem a v inom nevedomosť, tak si poďme aspoň také nejaké základné veci, čo som si vytiahla, čo viem, že ľudia v mojom okolí, a často ani ja som sa dnes dozvedela, ešte keď sme sa rozprávali pred rozhovorom, neviem správne, tak napríklad, ako je to s tými teklíkmi od jogurtov? Máme ich umývať alebo nemáme? No, tu je také pravidlo, že nesmieme ich vyhadzovať plné svojho pôvodného obsahu. Čiže aj tam treba stále myslieť na to, že keď si niečo kúpim, tak to naozaj spotrebujem. A netreba ich však špeciálne vyplachovať v takom zmysle, ako keby sme umývali riady. Hej. V letných mesiacoch, kedy je teplo a tie mliečne výrobky podliehajú rýchle skaze, by som odporúčil, ak je zjedený dokonale, že naozaj pekne vyjedený, tak netreba robiť nič. Ak tam trochu zostalo, len zľahka to vyplachnúť, ale naozaj iba zľahka, lebo aj voda je dôležitá surovina, netreba ňou plytvať. A v procese recyklácie plasty prebiehajú doslova do písmena praním.
dokonca praním v saponáte. Takže veľa ľudí sa pýta napríklad na PET flaše alebo flaše od oleja kuchynského, tak tie tiež netreba vyplachovať. Ono by ste minuli strašne veľa vody, aby ste to naozaj dokonale vyčistili. A je to zbytočné, pretože v procese recyklácie sa tá fľaša vypere. Ale samozrejme, nemôžeme tam vyhodiť fľašu s litrom oleja, to už by bolo trochu problém. Takže tam treba len dbať na to, aby sa to vyhádzalo spotrebované. Potom tu máme tiež také kontroverzné tetrapaky. Nápojové kartóny sa v Bratislave triedia do žltých kontajnerov, v niektorých obciach je to samostatne, do oranžových kontajnerov, niekde dokonca s kovmi v červených kontajneroch, čiže ten zber nie je úplne jednotný na Slovensku, ale teda pri Bratislave. Netreba ich úplne dokonale vyplachovať, ale zľahka, hej, ono hlavne v tých rohoch zostáva, takže pri tetrapakoch by som urobil trošku viac tej nadpráce a dal by som pozor na to, aby to bolo aspoň zľahka vyplachnuté. Totiž to problém tetrapakov je ten, že keď ich vyhodíte a zostáva tam trochu tej tekutiny, môže vytiecť a povrch tetrapaku, alebo vlastne tú vonkajšiu časť tvorí papier. Veľmi kvalitný papier, ktorý sa ale môže tým, keď zatečie, znehodnotiť a veľmi rýchlo nám hní alebo plesnivie. Čiže pri tých nápojových kartónoch alebo ľudovo tetrapakoch by som dbal na to, aby to bolo naozaj dokonale vyprázdnené a aspoň zľahka preplachnuté a potom to stlačil a zavrel, aby nedochádzalo aspoň tých pár kvapiek, ktoré tam ešte vždycky nejaké zostanú, nech to nevyteká. To znamená, aby to na tú recykláciu išlo v suchom stave. Problém nápojových kartónov je ten, že sa veľmi rýchlo kázia, pokiaľ tam je vlhkosť, pokiaľ to tam zateká v tých kontajneroch. A čo s nimi potom vlastne ďalej, lebo oni majú tri zložky, a to je hliník, plast a papier, ktoré asi momentálne nevieme ešte oddeľovať. No, tetrapaky sa dajú veľmi pekne recyklovať. Je s nimi problém, ako celoslovenský je problém s recykláciou tetrapakov, s tým odbytom, ale ako recyklovateľný druh odpadu to je. A dokonca viem, že spracovatelia tých nápojových kartónov sú veľmi radi, keď ich môžu spracovať, lebo to je papier prvej generácie. To je papier, ktorý je priamo teraz zo stromov a je veľmi kvalitný. Tam sú tie vlákna veľmi dlhé, čiže aj veľmi vhodný na to, aby sa z neho robili potom nejaké recyklované ďalšie materiály. Takže recyklovateľné sú. A na záver ešte obal od vajíčok. No to je teraz predmetom veľkých diskusí na sociálnych sieťach. A keď pán primátor zverejnil video o správnom triedení ľudí z magistrátu, tak sa na ňo spustila vlna kritiky, že predsa obaly od vajíčok a rolky od toaletného papiera nepatria do modrého kontajnera. No my tvrdíme, tiež sme to netvrdili vždy, ale už aspoň asi 2 roky tvrdíme, je to tak. Zmenila sa nám legislatíva, to je prvá vec. Za manipuláciu s týmito odpadmi je v plnej miere zaplatený recyklačný poplatok. To znamená, to je jeden dôvod. Druhý dôvod je, po mnohých konzultáciách s recyklátormi sme boli ubezpečení, že absolútne žiaden problém pre nich to nie je, keď sa do tých más, kde je papier z kancelárií, papier z kartónov a tak ďalej, dostáva v nejakej malej miere aj takýto, povedzme, papier nižšej kategórie. Nie je to problém. A my sme dokonca urobili taký vlastný pokus, že sme čisto z obalov od vajíčok vyrobili recyklovaný papier a ten papier krásne drží. Ale v praxi obaly od vajíčok a rolky od toaletných papierov v tých kontajneroch tvoria možno promile. Hej. To je maličká súčasť. Čiže oni sa stávajú takou súčasťou tej celkovej zmesi, ktorá ide na recykláciu. A napríklad, keď sa vyrábajú recyklované nejaké podložky alebo kartónové krabice, tam naozaj nie je nevyhnutné, aby to bol prvotriedny papier, ako som spomínal pri tých nápojových kartónoch alebo tetrapakoch, ktorý je naozaj veľmi kvalitný. Čiže tam ide aj o to, čo sa z toho potom ide vyrábať. Hej. Keby sme sa bavili o tom, že potrebujeme vyrobiť špičkovo kvalitný recyklovaný kancelársky papier, tak ho nemôžeme vyrobiť iba z obalov od vajíčok. Hej. Ale tá prax je taká, že naozaj pre recyklátorov to není problém. A jednoznačne to patrí do modrého kontajnera. Tak ja ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Verím, že sme aspoň nejakou malou troškou prispeli k tomu, aby bolo to triedenie odpadu čistejšie, ak to tak môžem nazvať, v Bratislave. A nech sa vám darí vo vašej práci, analýzy odpadu a tiež edukácie ľudí v tom, ako triediť správne. Ďakujem krásne. Verím, že po dnešnom rozhovore máte v triedení odpadu trochu jasnejšie. U nás v štúdiu bol Marek Brinzík zo spoločnosti Naturpak. Yeah.